Keď ma Anita Murgašová v roku 2008 oslovila, aby som prevzala odbornú garanciu za letnú školu ľudového tanca pre Slovákov žijúcich v zahraničí, položila mi otázku, či je možné, aby sme prostredníctvom ľudového tanca a piesne viedli mladých krajanov k poznaniu slovenského jazyka a slovenských reálií. Moja odpoveď znela: určite áno. Pieseň ako nevyhnutná súčasť slovenských tradícií a aj slovenských tancov je ideálnym spôsobom, ako našim krajanom odovzdávať to, čo im v ich domovských krajinách nikto iný nemôže dať. Spevavou formou sa aj malé deti najskôr naučia nové slová. Za roky fungovania letnej školy ľudového tanca sme sa prepracovali k mnohým zisteniam. Tým najzákladnejším bola nutnosť odlíšenia prístupu k našim krajanom z jednotlivých krajín. Zistili sme, že ak máme učiť ľudové tance z regiónov Slovenska, krajanov z Dolnej zeme, vstupujeme im do ich vlastného spôsobu tanečnej interpretácie, potláčame samostatný viac ako 200-ročný vývoj slovenských tancov na Dolnej zemi. A tak sa dnes snažíme predovšetkým hľadať spôsob, ako u krajanov z Dolnej zeme povzbudiť ich záujem o vlastný dolnozemský folklór, a folklór z dnešného Slovenska im predstavujeme len ako zdroj poznania a motivácie. Na druhej strane, pre krajanov z Rakúska či Česka je práve poznanie slovenských regiónov a ich interpretačných špecifík to najdôležitejšie, čo vo svojom prostredí potrebujú. V roku 2008 sa našej prvej školy ľudového tanca v Kľačne zúčastnili krajania z Rakúska, Ukrajiny a Česka. Prítomnosť začiatočníkov na jednej strane a vytancovaných tanečníkov na strane druhej jasne určila nutnosť rozdelenia práce v rôznych výkonnostných skupinách. V roku 2009 sa tanečná škola konala na pôde Univerzity Mateja Bela priamo v Banskej Bystrici a privítali sme účastníkov z Rumunska, Srbska, Česka a Ukrajiny. V rokoch 2010 a 2011 sa škola tanca konala v Tatranských Matliaroch. Prítomné boli skupiny z Ukrajiny, Rumunska, Srbska, nadšenci z Hradca Králové v Čechách, Chorvátska a Poľska, deti z Rakúska. Tu sa nám postupne vykryštalizoval tím tanečných pedagógov, ktorí dokázali odovzdať účastníkom školy tanca práve to, čo potrebovali, cielene pre každú z krajín. Vrcholom bol záverečný koncert školy tanca v roku 2011 v Pribiline. Poprvýkrát sme záverečný koncert nerealizovali sami sebe v telocvični hotela, ale pre verejnosť v krásnom prostredí skanzenu. Všetky naše výsledky sme sumarizovali počas letnej školy ľudového tanca a hudby v roku 2012. Už zmena názvu naznačuje, že sme poprvýkrát na škole privítali aj muzikantov. Prišla k nám cymbalovka zo Selenče v Srbsku a citaráši z Békešskej Čaby v Maďarsku. V roku 2012 sa školy tanca a hudby zúčastnilo 99 tanečníkov a 12 muzikantov. Poprvýkrát v histórii boli účastníci zo všetkých pozvaných krajín, začiatočníci z Poľska a Rakúska, pokročili z Maďarska, Ukrajiny, Srbska a Chorvátska a skúsení členovia folklórnych súborov Limbora z Prahy a Sálašan z Nádlaku. Záverečný galakoncert sme pripravili na základe obrovského záujmu domácich Hriňovčanov. Pripravili pre nás svoj amfiteáter na futbalovom ihrisku a chceli s nami zapáliť svoju vatru zvrchovanosti. Ale dážď nás presunul do preplneného domu kultúry.